vlak Márie Terézie príde na kolaj prvú, pri kolaji prvej dajte pozor. Sobotu 2. júla v Holíči prvýkrát zastavil výletný vlak Márie Terézie. Približne o 11:30 zastavil v holíckej vlakovej stanici historický rušeň. Aby jazda vlakom nebola len takou obyčajnou, zavítali do nej i samotný František Štefan Lotrinský a Mária Terézia v podaní hercov z divadla Jána Palárika v Trnave. Okrem návštevníkov zavítal do Holíča i župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič. Vítaj Holíč. Ďakujem, vítaj pri vlaku, to sú panovnícke rody, ale vyzerá, že sú populárnejšie ako niekto. Je tak, je tam. To je Lotrinský a to je Mária Terézia. Čo sa týka dnešného podujatia, vnímam to nielen jak primátor, ale aj predseda organizácie cestovného ruchu Záhorie, Malacky, Senica, Skalica, okresy, veľmi pozitívne a myslím si, že to podporí cestovný ruch a záujem o tie destinácie a kultúrne pamiatky tu na Záhorí. Takže dnes to bolo prvýkrát a predpokladám, že táto sezóna bude úspešná a že aj v týchto časoch, kedy si ľudia zvykli aj na tie domáce dovolenky, áno, počas tých pandemických rokov, alebo na Slovensku a aj tu na neďalekej Morave, máme čo ľuďom ponúknuť a myslím si a som presvedčený, že to bude mať úspech. Takéto podujatia sa konali i minulý rok. Vláčik, ktorý jazdí do Holíča, ale nie je jediný v kraji. O ďalšom vláčiku sa zmienil i župán Trnavského samosprávneho kraja. Hodnotím výrazne pozitívne, pretože to, čo som hovoril od začiatku, že my potrebujeme sa zacieliť na to, aby sme pripravili nielen atraktivizáciu regiónu, ale aj produkty. A tento vlak výletníček spojený s príbehom Márie Terézie na dvoch častiach nášho regiónu, tu v Holíči, ale aj v Galante, vlaky, ktoré odchádzajú Bratislava, Malacky, Kúty a Holíč, jeden produkt a druhý Nové Mesto, Trnava, Galanta, znamenajú, že sme pripravili KOCR-ka v spolupráci s oblastnými organizáciami aj skutočne turisticky atraktívny produkt. Vlaky sú vypredané, budú behať každú sobotu. Pre návštevníkov bol pripravený bohatý program. Po príchode na stanicu ich čakali autobusy, ktoré ich priviezli do areálu zámku. Tam sa ich ujali sprievodcovia, ktorí im priblížili históriu mesta. Potom sa mohli návštevníci člnkovať v okolí zámku. Ďalšou zastávkou bola návšteva Kopčian, kde si pozreli žrebčín a doplnili si informácie o holíckom pánstve. V Holíči máme sa čím pochváliť, tak jednoznačne je toto naše rodinné striebro, letné cisárske sídlo Habsburgov, holícky zámok, aj s tým okolí bylinkovou záhradou, rybníkom a samozrejme je to jediný vodný zámok na Slovensku, čiže tam máme aj tú atrakciu vozenia, respektive plávania v tých člnkoch. Jednoznačne mlín holandského typu, jedinečná technická pamiatka, jediný svojho druhu na Slovensku a pri tom mlíne sa nám podarilo aj postaviť peknú rozhľadňu, ktorá iba doplňa ten kolorit tohto územia, ktoré je takou druhou oddychovou zónou. Takže máme sa čím pochváliť a v Holíči aj tie služby, ktoré ponúkajú malí drobní podnikatelia v tom reštauračnom segmente, myslím si, že sú na úrovni. Na ďalších návštevníkov z vlaku Márie Terézie sa budeme tešiť už budúcu sobotu 9. júla a potom v termínoch 6. augusta, 13. augusta a 27. augusta.